Takže počúvajte. Ja som úplne... Úplne v pohode? Úplne najviac v pohode, hej? Úplne najviac v pohode a sú tu piráty, ktorí... Co to bylo? A je tu Viktor, nazdar Viktor. Čau Viktor. Čau Lubo. Si falošná? A normálne sa to rozmazalo. Lubo, daj to na mňa. Toto je najfalošnejšia falošnica na svete. Počkaj, ešte Aj tak si myslím, že tvoja vyholená hlava stojí za piču, bracho. a tvoja voňavka, počkaj, ale moja voňavka... Ale je to šalma. Najlepšia, tvoja voňavka je najlepšia. A hej to, natáčajú, Lubo, natáčajú tú falošnicu, ktorá je najfalošnejšia falošnica, najfalošnejšia falošníc do piči. Jaké pridavné mena sú dal? Je to tak? A je falošná jak Čertovský, on je buzokák. Vláha, čo držíš? Chlap brzí palantajku, chavanou do piči, tak to je bríči. Počkaj, no ideš do toho. Nech to je na zábere, hej? Bude to ovoňava? Vláha, tu máš. Poď ešte. Vláha. Do dna? Do dna? Vláha. Tam nič není, zabrzdi to Havanou. Poď, ideš zabrzdi to. Pôjde. Pôjde. A si falošná? Ja? Hej. Falošná je slabé slovo, už by ste mali vysvetliť. Ona je mega falošná. Čakaj, vypiem to, ne? Čo to nejde vypnúť?